Pripravený? Teba porazím, aj keby som bol chromý. Dáš ho dole auto! Poďme na bojové pole. Šup, šup, šup. Ty proste to musíš vyhrať! Ja vyhrám! Áno, a potom príde tá najdôležitejšia fáza. Rande s Petrom! S kým? Strčíš Emila do basy a ľudia vás prestanú upodozrievať? Emila neobetujem. A to čo si taká precitlivá? Trošku pomôžeme Mikitovi. A trošku skomplikujeme situáciu tým dvom. Včera si ma balamutil, že ona je suseda však? Peťa, Peťa! OK, no poď, no, poď! Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.